Footworky sú kroky v breaku, ktoré robíme pri zemi. Je to taký základ breaku, tým sa odlišuje hlavne od iných tancov. Dôležité pri footworkoch je stále byť na špičkách, snažiť sa nedúpať a časom ich robiť rýchlejšie a rýchlejšie. Vo footworkoch poznáme dve základné polohy. Jedna je klasické čupenie na špičkách a druhá je poloha v kliku. Na začiatok si precvičíme balans vo footworku jednoduchým cvikom, predtým ale musíme ešte raz si zopakovať, stojím na špičkách, nie na pätách. Takže som na špičkách, jednu nohu položím pred telo a skúsim ju dvihnúť do zeme a udržať. Skúsim to na druhej nohe, len ju položím pred telo, dvihnem a držím. Prvý krok, ktorý si ukážeme, je veľmi jednoduchý. Ľavú ruku si položíme vedľa ľavého boku. Vždy máme ruky pri tele, nie ďaleko, takže položím si ju pekne pri telo a pravú nohu vystrelím šikmo od tela sem. Nie do boku, nie dopredu, ale šikmo. Vrátim nohu, vymením ruku a to isté robíme na druhej strane, takže nohu vystrelím šikmo. Naspäť, výmena, vystrel. Raz, 2, 3, 4. Pre tých, ktorí tento krok vymakajú, pôjde im rýchlo, môžu skúšať ho vylepšovať tým, že najprv nepoložia nohu na zem, ale vystrelia do vzduchu, takže takto. Presne preto sa to volá kick out, lebo vykopávame. A potom neskôr nepokladať ruky na celé dlane, ale až na prsty. Takže idem na prsty. Časom sa to dá robiť aj bez rúk.